Navštívte webovú adresu setrim.edenred.sk. Prihláste sa rovnakými prihlasovacími údajmi, aké používate v mobilnej aplikácii Edenred alebo vo svojom online účte na www.mojedenred.sk. Vyberte si zľavnenú Tesco poukážku v preferovanej hodnote. Môžete ju použiť na nákup ľubovoľného tovaru v predajniach Tesco. Zvoľte počet poukážok a kliknite na Pridať do košíka. Kliknite na ikonu košíka v pravom hornom rohu, vyplňte svoje osobné údaje a pokračujte tlačidlom Pokračovať. Zaškrtnite políčko o oboznámení sa so všeobecnými obchodnými podmienkami a kliknite na Objednať s povinnosťou platby. Následne kliknite na Zaplatiť. V platobnej bráne zvoľte možnosť Platba kartou. Môžete zaplatiť kartou uloženou v Google Pay alebo Apple Pay, prípadne manuálne zadať údaje z platobnej karty, číslo karty, dátum platnosti a CVC, CVV kód zo zadnej strany karty. Kliknite na Zaplatiť a potvrďte platbu v zvolenej sume. Prihláste sa do aplikácie svojej banky a potvrďte platbu. Po potvrdení prebehne autorizácia platby. Po jej dokončení vás platobná brána automaticky presmeruje späť na web setrim.edenred.sk, kde nájdete potvrdenie o poslaní poukážok na váš e-mail. Po otvorení e-mailu kliknite na Vaša poukážka a otvorí sa vám vaša Tesco poukážka. Tesco poukážku uplatníte jednoducho. Po doskenovaní tovaru vyberiete možnosť platby kupónmi a poukážkami. Naskenujte Tesco poukážku. Nákup musí byť aspoň v hodnote poukážky. Ak je hodnota nákupu vyššia, rozdiel doplatíte bežnou platbou.